Čaute, ja som Epic a dnes som si pripravil ďalšie video. A toto video bude z hry Counter Strike. A som tu spolu s Darkom. Nie, to nie som. A hráme mod Hey Granades. Či ma tu nejaký čurák bombarduje. A je mŕtvy! Asi mŕtvy teraz. Ježiši. Pardon. Takže toto bude videjko. No hovado má sere, hovado. Si tepneš. To je také fajné. Oh my god. Keď ma teraz zabije sa, horíti. Zdохни! Som pán! What the fuck? Mám to poď iný server, kurný. Nie, toto je... No, ten je dobrý, nie? Ty to... Poď to... Svoj. Starý vere. Hovado! To je fajné! Ľudia, toto je iný server, ja vám dám do popisku videa. Ak toto natočí lepšie, akože, ak máte CS-ko, to úplne lepšie natočí, že ho nebude furt zabíjať to hovado, to bude vtedy, keď to budete začať. A to hovado fakt to nezabiť, a proti to, teraz možno, keď to budú pozerať, tak si pomyslia, že je ako hovado. Ale keď on je hovado, tak aj meno má hovado. Hovado. Ježiš, ty si fan. A ja si dám dobré meno, počkaj. Čo proč? Počkaj. Ja tu zerám. To je moje meno, počkaj. A hovado zabil, hovado je kot. No, to už ma sere. Poď, daj si. Nažer sa, už maj prachu. Bože, Pepsi. Ty kokos, tak toto som si myslel, že to bude taká sranda. Akože. Nažer sa, dobrý ti. Idem 80 HP. What the fuck? To riť, mu to hodím. To je v riti, omg. Jaký mám rank? Ona v pesničku, když jsem ještě býval malej, kluci já měl jsem jednoho dne podvečer, si naši kebaby se odjeli, máminem šatníku, črevičky vpádly k mému kotníku, já jsem teplé. Pozažil? Serem na to. Takže toto je pre dneškajší lamacký diel všetko, tak dúfam, že vám to páčilo. Ak áno, tak dajte ten like, debilný. Tak čaute, zdraví vás aj Dark. Čau.